Straja. Ale tak aspoň... Dobre, čet sa môže napojiť. Máš teda English, duitsky, či Deutsch, duitsky. Ďakujem ti, fakťak. Dobre. Som pripojený. Čet, môžete sa asi na... Ale asi keď sa napojíte, ma budete vedieť, že sa schovávam. To je na hovno. To je na hovno. Rado na jojke ti dávajú karaoke? Mne. S to voľom pozriem, ja som to chcel vidieť, no. To dobre, budeme. Prečo mi píše pred menom ugly? To taký ši. Poď von. Ja aj to bere HPčka, počkaj, to budem asi... WTF, ja neviem, tu môže byť toľko rôznych vecí. Sa poislal? To sa ujemi. Ešte raz zmeni server, už jebem na to. Ale toto to je, vieš, aké hard? No, to je bez zvykaj. Tobo tu môžu byť všade, ty kokos. No už ma napojil. A nemal by som asi skapať, ne? Ježiš, ja som s tebou CT-čku na jeb. Si so mnou? Ne. A to ani ma nie je počuť. No sa ti dobijajú HPčka. Dobijajú? No toto nemá šancu na to, koľko vecí... Však toto ti vieš, že to je strašne hard. To pokiaľ nehráš miliónkrát, že na spávanie pozrieš každé jedno. Ale takto... Fú, táto je... To čo je za okno? Tak toto ako nenájdem. Tá tu nie sú bugnuté do textu. Nice. No, po piči som zaspawnul, ako... Myslím, co tečko. Ľudia, to bola navnada. Tak to je strom, a to daj strom môžu byť, no. To kde sa on schop... Kde on išiel? Slavo, ty si so mnou? Nie. Ne. To vlastne, aby som mal byť ticho, keď je Slavo, ne. To bol hráč, nie, to bol Dikoj. Kde som? Preto ma to zabilo. Dobre, ja už som friznutý. Toto ma, to mňa nemá šancu, hrám z ľudia. Už ho počujem dupať. Na, prešiel okolo mňa. Ne? To vlastne môže byť aj taká malá pičovina, ne? Môže, ale ja čo som videl, tak nesme až také malé. Ja som menšia. Teraz sa hýbal inak. Jedna je menšia, to som ja. Chodíš okolo mňa? Tá už zima. Tá už si vríti. Aj je späť. Taká rastlina budeš pojebaná po okno. Čo tu brčím? Ja som tiež počul. On je veľmi veľká vec a ja som taká menšia. Veľmi veľká? Áno, on je veľmi veľká vec. Čo do piči? To je toto, čo on... Vidíš ho? Ty kokot? Jak sa dávajú tie... Čak to jeho sa nedá zabiť. Ale však hej, halo. Som strelal do neho. Ale prečo ťa to zabilo ako decoy? Jak sa pôjdeš do toho a... Teraz ty si proti mne, čo? Ste tam štyria. Jaký je to pocit slavovať pred menom ugly? A jak mám toto, že by som stal na mieste? To sa ti frizne za automaticky. Za automaticky, no. Za automaticky. Dobre, tam mňa nenájdeš ani piči. Ty kokos, ja by som to dal do chatu, že by som to zdieľoval, vy ste také kundy niektorí, že by ste to pozerali a by ste chodili. Takto proste. Takto by ste... Nemám šancu nájsť. A tak aspoň povedz na povedy také. Jak som ti ja hovoril. To ti nemôžem povedať, lebo hocičo, aj keby len pozíčku, alebo hoci len apu, že čo som, tak to ma nenájdeš. Však nie, však len povedz, že či si veľký, malý. Stredný. Stredný? Aj.
A nemám ťa šancu nájsť? Tam máš, no ale to ty nenájdeš. Tá aspoň keď budem blízko, nie že blízko, ale keď ma budeš vidieť, tak kde tá hop krič. To ma hneď objaviš potom asi, lebo to je jediná vec, tu som asi, alebo neviem, no. A teraz je otázka, že či... Ty kokos, kde si jediná vec? Ale inak, mne sa zase nepočuť úplne, ne? Je, CTčka, ty počuješ moje. Kokos, čo... To ty? Hm? No jak si mám kúpiť zbraň a bola čo s čím ťa dá zabiť? Dá zabiť ma nemôžeš. To je jak, že s tým tykojom. Jaj, to vlastne toto. Tá pasta, jak sa to robí? Čo to? Ja neviem, jaká je pasta, ale... Tá toto, čo dáš, akože toto, že... Nie. Dvakrát stojí. Oh my God! Ihr habt Kenny getötet, ihr verdammten Schweine! Ja, ich sehe nicht, dass ich hier nicht hören kann. To ty si dal? Nein. Tá jediná vec, tu musí tak kde... Tu musí tak kde byť ten čurak. Ešte vyššie sa dá ísť? Som bol pri tebe, alebo ne? No ale tu dva sme tu asi tak kde pri sebe blízko. Neviem, kde si, vôbec. Ťa ja nepočujem ani... Tá, ja som počul tvoje tie taunty, či jak sa to volá. A teraz dám, počúvaj. Som si splachol, alebo neviem. Už sa počujem. Dobre, som... Si šiel tak, kde to piči. Očkaj, očkaj. Ale ja to očujem, aký by tu niekto bol proste pri onom. Jujky. Berem to po... Jaj! Predstav Slavo, uticho! Čo? To neviem, čo sa stalo. Ty mňa si zavil. Čet, ale počuli ste aj vy, aké by to bolo hore z poschodia? No jeba, to som ako to... Jak sa dá to changenúť? Hange. Aha! Čakaj. Už teraz ešte lepšie mám, počúvaj! Tá ja som proti tebe, či teraz s tebou. Tá potom, kde som bol. Nice, tá ja som tieň. No, som tieň, aby si vedel. To čo? Tá tieň som normálne, tá čo, ale... To jak si meníš? Tá change, vykričí Hange. To je, no to je, to vyskúšam. To ty si tu podobnou, ten tieň? Kde? To v tej ste budove, čo si bol pred tým. Ej, ale ja neviem, čo som, ja som také dildo na zemi. No tá tu keď ma nájde. Tá toto keď nájde, čo tá to? Jak som skrytý podľa vás? Jak som teraz... Slavo, kúkni na stream, čo som. Bude, som mŕtvý. Ťa zabil? Ne. To hneď vedel, kokot. Teraz kúkni na mňa, čo ja som. To nedá sa, iba na ňa môžem pozerať. Ale tak keď si tieň, voda čo také, a on keď pôjde okolo teba, tam sa blokne u teba normálne. Ale ja hovorím Slavovi, že kúkni na stream, čo som ja, to sa nedá na teba toho. Jo? To nechce sa mi na stream. Ja som normálne, ja som... Čo to... To aj tebe spamuje ten chat? No. Tam mne sa bugol chat. No on instantne vieš, že kde je kto. Tá on to má naučené, vieš. Nemôže mať cheaty na to. Cheaty na to nie sú. Či sú na to cheaty? No. To by už bola ako jaká masť, ty kokos, zistiovať cheaty na hide and seek. Čo dáme? Dáme assault? Dajme assault. Ty kokos, som hral naposledy na 1.6. Pri Dunaji perla leží a ponad ňu slnko pláva. To je moje biele mesto, to je moja Bratislava. Ale jak si to zabil? Ja nechápem tomu. Nie, alebo nožikom som do teba išiel. Keby som do teba vystrelil tam. Ale to je blúd. Či nie? Ja som strelil po tamtom a toto. Ma to zabilo. No, čo, jak som skrytý teraz?
Nice. No. Tá veľa šancí má chlapec. A on sa blokne od teba. Nie, neblokne, pozri sa. Ja si stávam, že sa blokne od teba. Pozri. To bloko. No tu ty máš šťastie, že to hodil tak. No. Nech to páči. Jaká saračka. A ja som bol vedro. Dobre vedieť. Nice. Ježiš, som CTčko. Dieba. No, táto som... táto som vyhral. Si bol akože pod zemou vedro, hej? Ja som dal... Táto som si teraz ako... Nice. Nedá sa ešte changenúť? Toto bude dobré. Né. Rýchlo dačo. Á, jeba. Dobre, no tá som... To mi vychádza. Dobre, nič. Slavo, ty si aké prasiak. Tak ja som si strom zmenil dnu vonom. Nech sa môžem pozrieť na ňa. Nenapadne akože strom v strede obývačky. Hej. Ty Slavo, ty vyzeráš celkom sympat. Ty vyzeráš jak ten zbožičí mýtu. Kde som? To je taký vážny ty kokos. Cif. Slavo, keď nájdeš ešte jedného, bez toho, že by si to teba o tom dal vedieť, tak máš one. Máš random skin z inventára. Aj? Aj. Ale nemôžem pozerať na teba z prvej osoby. Pozerať z druhej. Vidíš ho inak? Vidíš ho? Koho? Ne, po tebou behal, ja som videl tieň. Vieš to... Jak sa pozrel na tú sliepku, ale potom pochopil, že si... Počuješ? Za čo išlo? Aha. Tu! Tu, že? Ty, Slavo, ty si na... si na drogách, Slavo. Tu, to behalo, ty kokotko. Tu niekde hore si grgol. Tu, zas. Aha. Ježiš, to... v taký pojeban... A ja som to videl inak, jak som bol pred tým domom, no. Ľudia, my sme akí sprostí, my dvaja so Slavom. Počujete, v taký hore a to je sen, to je tieň tých vtákov. Pekne. Slavo, aký je to pocit naháňať tieň vtákov? Piče. Kuda, čo bude? Čo zas? Čo sa stalo? Ty si vystrelil? Hej, ale tu ja nechápem. Tak potom si sa... Ja som strel do neho, ja som ho našiel, ja som strel do neho a toto, som skapal. Tak to jak treba riešiť? Čet, kto to hraje? Tak jak to treba riešiť tieto veci? Prečo kapíname? Skapíname? Skapipíname? Tak nájdeš ho, vystreleš do neho, skapáš. Skapíname? Skapipíname, nevieš? To nie je ani spisovné slovo, skapínať. Podľa mňa. Skapať. To je nejaké oné, takže skapí... No. Nejak tak. Ježiš, som CT. A ešte som. A ja som CT. Všetci sme sa tam. Sa chcem oné skrývať. To je úplná jeba. Ja, keď som strom v strede obývačky. Málo hráčov tu je na to plán. Hej, je tu málo. No. Preto som myslel, že dačo by sme väčšie našli. Ale toto je dobrý server, konečne normálny server. Len to zabíja, neviem ako mám... Ja neviem, či to treba rovno strieľať. Nice. Všetci sme CTčka, nice. Všetci? Nice, tak hľadáme čo teraz. Našiel som ho. Fajn. No je, jeden sa skrýva. No ja sa skrývam. No, popíčne.
Čo si? Ešte čo som? Mute. Mute, mute. Tam mňa nenájde ani piči, poľa mňa. Tá neviem, kde sa mám dať, ako ja neviem, neviem, čo to je toto za... Tam mňa nemá šancu nájsť. Jak na monitor beha. Poď tu ku mne, tu ťa nenájde. A ty kde si, monitor? Počkaj, nie. Počkaj, tu beží. Tam je vedľa teba je monitor? Neviem, čo tu je vedľa mňa. Hej, monitor. Ten čo? Ten... What the f... Ja som hneď oproti tebe, sa mi zdá. Tá, idem za tebou? Neviem, nie sa... Kde tu si? Môžem použiť diko, jasný. Ja som išiel, tak kde? Počkaj, dám vám vykročiť, vykročiť. Dole, schodami. Počkaj. Ja som tam chcete spawne, ak CTčka sa spawnujú a tu tak kde dole, skoda mi som išiel. Dobre, som decoy. No, to som ja. Čau. Čau, Slavo. Piči. Tá ja fasa som tu prišiel, no. Tá ja som, tá keď ja sa Dobre, dobre, chod tam, poď dozadu. O toto tak, no. Tak, choď preč, tak. My sme aké kurvy, Slavo, že tu nikdy nepríde. Tu nikdy nepríde, lolitka, čau. Aj keď príde, to zabijem, ak som aj tak na teba, ne? Dávajček, daj pokoj so sabme gamey. Gamey, prosím. Aj keď tu príde, to teba už toto nedá. To je pravda vlastne, to je pravda, to sme jak vyriešili. Hodí tam molotova potom čo? Vlastne on tu... Na, no to je pravda. Tu nič. Ale nie, my sme opravili, Slavo, poď za mnou, poď ideme dať. Keď tak sa zastavíme, to bude sranda, poď. Keď som tam bol ďalší, to čo, koko tu taký, chuj. Poďme, ja neviem, počkaj, pomoc? Poďme, keď náhodou ho uvidíme, musíme stať. Keď pička, koko ti... Slavo, my sme... A ja kde mám ísť, počkaj? Že tyčka, to je obrubník, že tyčka. To choď ho podkudnúť, keď to je urobník. Poď za mnou, Slavo. Poď keď ho vidíme, ideme, však on sám je tam hore strieľa. Poď za mnou, ideme tu hore schodami. Nenapadne. Volkuj. Alebo sa mi tak ideme na druhej strane. Ta ty si chuj, Slavo, však! Okej, poticho. Keď náhodou ho uvidíš. Počkaj, skočíme dole. Stoj. Prečo? Kde je? Chcem ho pozorovať zatiaľ. Okay. Taký obrubník tu strede ničoho to dobre, podľa mňa. Vidím ho, už ide. Ja som tu dal toto. Kde si ty? Jak mám dať aj ja decoy? To samo dá. Počkaj, neviem. Čo je odviac? Slavo, poďme, poď za mnou, okay. Poď za mnou. Kde zmizol? Dole. Aha. Ide hore. Nejde, nemá tam ako ísť. A teraz vás poj... Hopa, ide hore, Slavo, kurva! No všetci tu idú. To ten čo za stôl žiare, kúkaj. Kúkaj, to ten tu je veľký. Kde? Sa nudil vonku, prišiel za nami sa kamarátiť, ty kokos. Kde si? Neviem, ja som policajt. Čo si? Jaj? Po... Jak sa nudil chudák ten veľký... Nice. Ja som policajt, ja čakám, no. Je to ten tu šmece, je. Hej, díky. Ja už sme viacerí. Dobrý deň, Vilko, ahoj. Aj, na serveri. No.
to zjedzieš. Ty chujde si. Bože, tam mňa nemáš šancu dať. Nemáš! Ja ťa dám. Ale musíš mi odpovedať na otázky, aby som zistil, že čo si. No. Takže, jak sa máš? Dobre. OK. Si niečo veľké? Nie. Takže si nie... Ani malé nie som. Ani malé? Ani. Smeješ. To si do mňa strelil a si išiel hed. Do čo som strelal? Vieš, koľko ty kojotov mám? Tá ty máš si, koľko sa ty... Ježiš. Ty vieš plakať, ty aké vieš, že mach... Ja. Čo ty si? Si dáka? Toľko tu mám ty kojotov, že ty si mŕtvy. Aj keby neznám co. Tak potom viem, čo si. Tam lebo jediné pneumatiky, tam je ich 10, ty kokos. Slavo, ktorá bola tá práva? Ja som nebol pneumatika. Ja som bol tie žlté tyčky, čo boli hore. Čože? Jak to je možné? Prečo ma zabila, keď som dal do pneumatiky? Som slepka. To je sexy, to berem. Kde si? Vonku. Kde vonku? Počkej, jaké žlté tyčky si bol? To také žlté tyčky tam. Tie hydranty? No nie hydranty, žlté tyčky. Ten je slepko. To ja som hydrant. Ne? To kde ideme? A ty čo si? Však slepka. Slepka na office! Ľudia, to je také... Tak sme si to... Nie, to čo? A ty vôbec nebudeš ako, že ako... Obvious, ty koko, slepka na office. Čo nedá, kurva. Počkaj, Slavo, tá pome, ideme. Ale musíme volkovať, poď za mnou. To není office vlastne, to je... Jak sa volá tam? Tak je to budovy najlepšie. Tak poď, on tam skáče, poď. To je asfalt, nie, asfalt. Poď tu. hydrant so sliepkou ľudia na asfalte idú po rebríku, no tak to ako... To... Nie už hlavne, počkaj. Dá sa toto rozbiť? To je sme... Co? Ten čo tu tá plechovka? Ten... Ja vidím, s nami, to taký sub bude. Poď sem. Snipka, lebo vende z akcia. Inak počúvaj. Čo? Prosím, ti chcem dať ukázať. Počkaj, idem za ja nemôžem vyjsť hore. Choď doľava choď. Tam no. Tak, vyndi von. Počkaj, tak kde bude? Je tu. Nie, to je, som za ľak. Choď von. Poď a tu pozeraj, do pizdy není rozstrelené. Čo? Pozor. Toto okno tam hore, keď bolo rozstrelené, tá... Počúvajte, plechovka, hydrant a sliepka idú po asfalte. Trikovať hráčov. No, tu na vás nebude čakať. No, tak neopôjde mimo, pomeď za ním. Tak pomeď za ním, no. Môžem ma pustiť, Slavo, please? Tu sa blokuje. Sliepka si otvorí proste silou mysle dvere. Pomeď cez strechu. Pomeď. Napadne. Som spadol. Počkaj, Slavo, som spadol, jak mám ísť hore? Neviem. Idem hore. Jak sa skače? Ja to neviem skočiť. Čak sa musíš škrcniť. Tá ja už jak Logic, ty kokos. Škrčiť. Nejde ani mne, no. Nejde, to na čo blok... A my sa blokujeme, podľa mňa to preto. On je hore. Ale nevie tam ísť. No, nice. Poďme. Treba... Poď. Piči, má blokol.
Ježiš, mi to karma, to pôjde mi úplne pičo. Nice, sme hore, poslal. Pozri, ide hore slipka. Kde je? On je, hore, hore, na tia, kolanica, hore. Skáčem dole, podole, pod za mnou. Kde je hore na kolanicách? Hore na kolanicách, ver mi. Není. Tá, hovorím, že je tá, tam je, vidíš? Hej. On čo tam rieši mi vôbec? Počkaj, ma videl asi. Počkaj, skrý sa za mňa. Ja som mu hore na streche ešte. Počkaj, volkujem, volkujem, ide okolo, ide dole schodami, ide dole schodami. Je tu, kde si, Slavo? Keby si videl, čo tam robia, oni dvaja, takí malí, neviem, plechovky, čiže to sú tam okolo, neobehajú. Dobre. Ho nabejtili, no. Nice, tá aspoň sme si dali výlet s hydrantom, ty kokos. Ty kokos, ja čo som? Čo si, ja som on, ja som Poliš. To je FIFO? Čo to je FIFO? FIFO je, čo je FIFO, sliepka? Ja aj však FIFO hraje proti nám. Máme tu dvoch Čechov a Slovákov. Asi. To čo hrá za hydranta? To je hide and seek, to je niečo si nejaký predmet a musí sa ukryť proste na danej mape pred niekým. Dá ti to nejaký random predmet, vieš. Slavo, ale musíš ma navigovať, keď pôjdem okolo teba. To neviem, či ma nájdeš, asi nie. No to asi hej, asi, možno hej, uvidíme. To okolo mňa budeš chodiť asi celý čas. FIFO, veľmi dobrá skriša, kostrička v šachte, to je jeba. Dobre, mám 103 HP. No. Malo. Šachtu zazdávam, vykoje, ešte budeš plakať. Dávaj, dikoje. Dávam. Kde si? Ja som na onom. Dobre, teraz s tým pádom, že som ma spýtal, takže budeš niekde dnu. Ale ja som takde na druhej strane vonku. Nie si na druhej strane. Signu. Bude tu na nejaký one, nejaký... Nejaký Nemčurík tu vrieska. Takže tu je takde, tu je, zase. Vedľa. Tu na takde. Keď si ho všimnem hneď, to idem po Slavovi. Toto je moja obeť. Slavomír Gajdos. Má tam ešte dve dikoje. Kam si išiel? Počkaj, mám obeť. Mám obeť. Našiel som poskakujúci strom. To je legálne. Nice. Za jedna. Čo si zás? Počkaj, idem za tebou už. Idem. Bože. No si mi zničil jeden dekoj. Tá toto no, ako... Počkaj, ja som telefon. Ja som nedal, že mám tak málo HP. Tá hore na kolanici, jak som. Tá po tu, ja som tu dole. Pod tebou. Tu, jak idem. Počkaj, ale ja som samé sračky. Počkaj. Dáme... Chicken. Zri, ja čo som. Nice, pekne, počkaj. Kde si? Hore som, ja hneď dám. Kde si tá plechovka? Hej, počkaj, random odo. Nice, fast on. Ja som tu vnutý. Nič, tá, nie, ja už nie som plechovka, ja som ona, ja som tráva. Kde si ty? Ja čo som. Kde si? Neviem, ja lietam, kúkaj ako malý. Ale kde ty si? Čak, toto je peniaze. Nevidím. Jaj? Pozri, ja nevidím pod zemou, tam hore. Pozor! Tá, ja som... Ja neviem, vy si rýchlo. Ale vieš, ale vieš, že mňa hneď ako prvého zabil človek šetu, chápeš? Môj sub ma zabil ako prvý.
Lebo to proste musí to takto byť. Musí to takto byť, no. Daro. Ale mňa nevideli. A neviem prečo, neviem, zrýchlo. Ale mňa to nebaví, vieš, keď mi, ja nechcem naschvál posielať do chatu proste IPčku, aj tak si ju tak dozožene, aj tak ma ide jak prvé vyhantiť vonku, lebo je to proste jeblo. Kokos, ľudia hneď ako prvé ide po mne vonku. To je dobrá hra, no, sme si zahrali, sme dohrali, Slavo. Máme tu deti. Aj bože. Ďakujem rado, že si mi dal pozitívnej energii na vyhraní kompetu. Pôjde. Pôjde, bratku, treba mať stále pozitivita, vyhráva hry. Ty kde si, Slavo? V tráve. A ty si čo? Ty si tie peniaze? Hej. Táto teda nemá šancu nájsť. Mám smoke, to ja použijem. Ja ti tak poviem, že som v trave, mám tu pochuj peňazí, už dikoje. Beže na stred cesty pasík travy, mimoň hej, ale tak hneď v prvých 10 sekundách sa rozbehne vonku, keď sa spavnú jednu. Nice, tá fasa, tá, aj on sa zabil. Také je to trošku, vieš, také je to obvious. A nevadí, o, to čo som. CTčko. Čakaj, si CTčko? Hej, musíš ma navigovať. Dobre. Teraz. S kým si CTčko? Sám. Prečo som sám a oni boli traja, ty kokos. Čo je prop? Keď už budeš živý, povedz, aby som sa skryl. Som živý. Aha, dobre. OK, ja som skrytý, jak šéf. Wow! Tá toto, keď ma nájde, Slavo, keď ma tu nájdeš, tak máš normálne... Ale musíš mi hovoriť aspoň, že čo... OK, teraz rovno stále. Aj isté. Teraz doprava. Hej, teraz doprava pôjdeš. Videl som ťa, Slavo. Ale... Aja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 j
už ide do zimy. Jak skáže vo zimy, je, skoro! Ja mám 5 HP, si to neopadlo. A už zase ho nevidím. Nikto tu vedľa mňa beha. Čakaj, dáme... Dáme decoy. Prečo sa všetci schovali, Rebonik? A čo majú robiť? Majú byť jak ja v strede cez tý tráva, ty kokos. A čo tak ono potom? No, pekne, hľadaj, hľadaj. Ty kokot. To dobre, ten tam ten strom si myslím. To není napadný strom. Strom? To kde bol? Kde si tak je? Tu si ty debil. Tomu ver. Už nie som. Som ti utiekol, Slavo. Ale teraz sa už nevidím. Zase ťa vidím a ja ťa trikujem inak. Už ťa vidím znova. Teraz som mi zmizol. Aj tu niekto vedľa mňa. Ty. Ty svinia, Slavo! Svinia, ja som sa chcel rýchlo postaviť. Ešte jeden vedľa mňa tu behal. Má svrvý ruka. Čo sa mi stalo s rukou? Pekne, Slavo. A neviem, kde sú ďalší. Neviem. A to čo, nízka posa, neodpoja? Ja idem to rovno. Dobrá, už máš 3 fragy, no čum, jaké easy. 4. 4 fragy máš? Nice. Kedy dáš vidžiť? Neviem. Delay si daj, ja nebudu ťa ghostovať, tam má mať 2-minútový delay, pretože ste zakerní. Kto som je tam, tak ide. A hrad, dáš mi nejaký skin? Kapa, I love you. Horváka, čau. Ja... Nie, počuj. Ja podľa mňa, tam kde to kričí, tak je. Tu bude a, napravo podľa mňa. Tu to je jedno z toho, to je decoy, obi dve. Nemyslím si. Padnutá krabica. Ty kokotko! Kde? Lul, vôbec neviem, kde to bolo.
Čo si bol? Kamu, vedľa mňa. Dobre, teraz ja som policajt, teraz ty mňa musíš navigovať. Dáme ešte jedno, ľudia. Dáme ešte jedno, potom sa poviem vyčilovať. Dneska som jedol nič, takže... Kde je vlastne moja mama? Čo som? Budem zapozrieť na Facebook, len budú písať, ja nie som onetu. Potom si čo dáme ešte večerný stream. Už ja som samé pičoviny. No však to aj v reále, to je chill. Rado, keď mi už pôjde kom, tak si môžeme zahrať s vami, nech je sranda. Kiko, neviem, netuším. No poďme. Neviem, mamka išla do Mebelixu, či do jakého oného. Už žiješ? Áno. U mňa nájdeš hneď do piči. To prečo len 4 ATčka, kde sú ostatní? Čo sa napojili na dva kola a odpojili sa? To čo sú to za zvuky? Hopa. Slavomír. No. Das ist super, mir na. Tu taký keca, to je asi podobno. Počkaj, ľudia, musím ísť ze schody, lebo inak sa tu nedobre to skončí. Zaši. Ja som pod mostom. Nejde hore, na onom. Čo dáme? Dáme nuke? Das 2 som dal, ale už nejdem potom. Posledný kolo. Dále, čo? Ne, poďme oddychnúť trošku. Ty kokos. Slavo, zeši. Ty si úplne slepý, ty si vôbec nepamätáš veci, že... Čo, jak sú. No nepamätám si to, určite budem si pamätať veci, ak sú na asalte. Čo si, že to sa nedá. Bol som pri tebe? Bol som pri tebe, hej? Ty kokot! Ale Slavo! Ty si vôbec nevajdaš veci, jak tu sú. Vôbec. Ale že tam sú, tam sú, čo ideš? Ajo. Čo, tie dikoje musí zničiť? Dikoje nemusím zničiť. Musíš. Hej? To fakt? Ja. Koľko ich tam mám, ty kokos? No nemáš ich, aha. Toto si pamätám, hej. A to som nevidel. Ja tam ich viac. Ešte jedna tam nie. Kto po... Aha! Aha, tak nie. No ešte. Kde je ten decoy ďalší, ešte už, jeden? Už som ťa zabil skoro s ním, to rici sa ti dal minus 35. Ale... počkaj. Už tam nie, ani jeden. Aha. Ty sa musel vrátiť. Počkaj, niekde tu je. To asi na streche, nie? Ja si myslím, že buď na streche, alebo v čakte, tak ďalej v tej hornej. Ja tam... No, tu. Tam ma zabil dozad. Ja som ho nevedel. Dobre, ty kokos, no to je taká staračka, že až to muselo... Ty si tu si... Aha, počkaj, to čo... Som. No tá fasa, no, tá ja som... No, tá to s týmto, keď sa skriem... Počkaj, mám napad. Čo si, to, ty si to tá veľká chujovina? Či čo si, kde si? V budove, no. V budove si? Áno. Je za mnou? Počkaj. Ja som v rohu v budove. Kto je proti mne? No, Dennis Christopher. Kto je? Som... Dúfam, že netrčím vonku. Čiže netrčím vonku, dúfam. Kde si? Ja som dnu budove, poď, ja ti ukážem. Ja som ja? No, tak poď, a keď pôjdeš okolo mňa, tak ti poviem, že si pri mne. Ne, neviem ti to, je to hore na plošine. Hore to je, hore. Aj. Tá ty vôbec netrčíš vonku z budovy, tá ty trčíš Ticho, ticho. No ty aj všetci máš tak, kde to nebe strčíš. No, mám ho, pozeraj. A mňa nájde ten pozera. Ja neverím. Neverím, že takto si ide rovno proste zvonku, rovno po nás. Neverím. A potom 30 hodín hľada ďalších. Poď, teraz nezabije nikoho. Tam boli, jak toto, to... Ja viem, ale aj tak vieš, že hneď len on proste ide hneď po nás, prvých 10 sekúnd. Inokedy hľadáme, že kde proste strieľajú, po kom strieľajú, alebo čo.
A teraz ich bude hľadať 4 hodiny, pozri, nikoho už nenájde možno. Čo na to, nikoho nenájde. Chápeš, len nás proste, kostričku a tak, čo tam trčím, no ale tak som nevidel. To ani ho nevidel, že tam trčím. Dobre, nič, kašlem na to. Kašlem na to, lebo normálne, ma šľahne. Šľahne, daj si to. Nájde, píši, či ideme hrať. No, môžeme dať, ale ja vypnem stream, idem si trošku odčilovať a potom sa vrátim naspäť. Dobre, čo to... Neviem, z 10 minút sa späť, asi ešte dám dať čo je za čo, alebo co. Dobre, potom, čauko. Četko vy, moji one nervospôsobiteľovia, to také nervy, takedy viete urobiť. Ja nemám nervy, ale aj tak. Takedy nervy. Také obyčajné, také sračky úplne, no ale má vás rád stále. Má vás rád, aj keď takedy sa taký ste, jak pri pečenci, ale by som vás zbil niekde, by som vás zobral, tak kde na lanky by som vás stretol, aby som vás strašne mlátil. Joj, bože, hrozné, ja mám také chuťky niekedy bytia, že až... Majte sa dobre, ľudia, ďakujem krásne za dneska, opäť nových sabíkov, mega veľa, fakt tisíko, ďakujem za donetiky a prišlo vás ľudia 6 nových, 176 sabíkov za dnešný deň, respektíve ako dneska, 176 nových. A počkajte, ktorí sú noví, aby som nebol retard. Dexem, 1. Počkaj, potom... Čo to tu je ďalej? Nevidím, ja tu mám followet. Aha, Rams 1337. Predtým to bol Dendoxo, ktorý dostal ešte predtým bana, ale už si to kúpil na Unban. Peder taktiež dneska ako medzi prvými a úplne prvý bol Luky futbalista. Ďakujem chláni, moc krásne. Vidíme sa večer okolo 9:10. Čaute.